Pretože ak toto je pravdou, tak potom Robert Fico aj so svojimi spolupracovníkmi, ktorí sa zúčastňovali na tlačových konferenciách, používali prepisy, ktoré boli utajované a tým pádom sa oboznámili s utajovanou skutočnosťou, na ktorú nemali oprávnenie. Takže naozaj toto by mal niekto reálne samozrejme prešetriť a povedať, aká inštitúcia na Slovensku odpočúvala príslušníkov NAKY, ak nie Úrad inšpekčnej služby.